V dňoch 23. a 24. januára prebehlo skríningové testovanie obyvateľov Slovenska, ktorého cieľom bolo zamedziť šíreniu ochorenia COVID-19. V Starej Turej zriadilo mesto 5 odberových miest, kde sa mohli obyvatelia mesta otestovať. Samotné testovanie bolo rozložené do 2 dní v čase od 8. do 20. hodiny a bolo možné ho zrealizovať iba vďaka ochote a zodpovednému prístupu členov odberových tímov. Kľúčovú rolu zohrali aj pracovníci mestského úradu, ktorí pripravili priestory a všetku potrebnú logistiku. Máme za sebou skríningové testovanie, ktoré prebehlo bez problémov. Ja by som sa chcel poďakovať všetkým obyvateľom Starej Turej, ktorí sa prišli otestovať. Taktiež patrí moja vďaka všetkým členom odberových tímov, to znamená zdravotníkom, administratívnym pracovníkom, dobrovoľníkom, členom mestskej polície, ako aj príslušníkom ozbrojených síl a policajného zboru. Zdá sa, že budeme pokračovať v testovaní ešte budúci víkend. Napriek tomu chcem všetkých poprosiť, aby sme toto testovanie ešte absolvovali a potom už si všetci držme palce, aby sa veci posúvali už iba k lepšiemu. Napriek tomu, že Stará Tura nepatrí medzi tie najviac postihnuté mestá pandémiou COVID-19, chceme byť čo najviac nápomocní našim obyvateľom, aby sme sa v čo najkratšom čase vrátili do lepších časov. Výsledky testovania v našom meste budú započítané do celkového súčtu výsledkov okresu Nové Mesto nad Váhom, pričom je predpoklad, že testovanie prebehne v Starej Turej aj budúci týždeň.